Veľa Židov utieklo pred Hitlerom do Sovietskeho zväzu. A potom urobil Stalin niečo nepredstaviteľné. Všetkých ich zhromaždil a poslal ich naspäť gestapu. Na dôkaz priateľstva. Znovu sa pozrime na tieto zábery. Sovietsky dôstojník víta kolegov z SS. Nacistickým pozdravom. Archívne dokumenty odhaľujú obrovský rozsah tejto spolupráce. Zoznamy plné mien nemeckých komunistov a Židov, ktoré Sovieti odovzdávali nacistom. December 1937, apríl 1938, máj 1938, november 1938. Väčšina týchto ľudí zahynula v nacistických koncentračných táboroch. Ale partnerstvo SS a NKVD nebolo obmedzené na vydávanie spoločných nepriateľov. NKVD cvičila príslušníkov gestapa. Sovietská mašinéria teroru pracovala už 20 rokov pred príchodom nacistov. Delegácia príslušníkov nemeckého gestapa SS sa prišla do Sovietskeho zväzu učiť budovať koncentračné tábory. Ako ich postaviť, ohradiť